I'm a scat man. Ahojte ľudia, ja vás vítam u môjho konečne ďalšieho videa. Dneska si zahráme Doors, ale pod vodou, alebo Pressure, ja proste neviem. Proste Doors pod vodou. Je tu so mnou Oli Game. Môžeme rovno ísť na to. Lebo si to seka, ne? Hej, tak ne. Tak to vyzerá, vyzerá. Tento mesiac má byť plný trailer. Takže čaká už dávno to. Není. Teda, pardon. Ty kokos. Tu Crouch, no. Počkej, ja nič nevidím. Jakže nič. No. Ešte to desky boli. Hej? Ľudia, toto je... Bla, bla, bla. Tak, ale to je radšej show, lebo vedia, čo vtedy to bezný. No, ale... Matku. No, a čo robíš, Doors? A ešte počkaj, čo ty tu kontroluješ? Ja práve. A že, presne, to je kár. To je kikár, ne? Čo idem? OK, idem. Mám kikár. Dobre, vyzeráš. Vyzeráš lepšie? Ty kokos! Tá animácia, to je... Počkaj, tu niečo je. Tieto šuflíky sú aj také... Sme na 2. Ľudia, toto hráme obidva. Ja hej. Ale videa som samozrejme videl, lebo ja som toto hru hľadal. Ale ja to potrebujem vyházať ešte. Tu čo? No, tak asi kancelária. Myslíš keycard? Čakaj si to? No, keycardu. Počkaj, to nevadí, ja ju nájdem. Tu musí byť niekde tu. Mám ju. Hej? Ukáž? Ja aj tu, prosím, nechcem. To čo bolo? Nevadí, otvor, lebo... Počkaj, to ešte musíme... Dvere 5. Pozerali, to je taký hnusný dub. Ale to čo je? Čo? Kde? Tuto. Či to nebudem skúšať. Skús to. Nie. Pre divákov. Nič sa nebudem. Aha. No, takže... 6. Musíme otestovať tie skrine. A bacha, v tých skriňach môže byť fialová obľuda. Je to aj vidno. Neviem, ľudia, mne sa strašne páči. 7. OK. No, takže... No, lebo asi niečo bude. Máme sa dať pozor. Oli? Ja sa bojím.
prežili sme to. Crouch. Tu nejaká boxíková. Ale to nemôžeme to. Aj tuto. Oli! Čo ideš bezo mňa? Počkaj, nesmiem, čo je v tej tme. Nie, môže tu byť niečo také hnusné. Dobre. Oli, tu je voda. Kde? Tak sa to nechá voda, to sa pôjde. To je to čľup? No tak to sa robí srandu. Taká hra? Ty kokos. Veď to... A tu ešte niečo je? A tu aj tu možno? A nemôžeme. Čo to bolo? 11. O nie, tu sú dve 12-ky, to si robí srandu. Oli, ja to idem vyskúšať, pretože... Držím ti palce. No, dobre. Jo, na prvý pokus. A toto je dobrá hodina, že to dve 12-ky však. Oli, necho tam, lebo tam je elektrická voda, takže musíme niečo vypnúť. Nie, ja chcem niečo skúsiť. To asi nechcem. No jasne. To si robí srandu. Fialová monštrum. To fialové monštrum. Doslova tam je vidno. Pozri. To je taký hnusný puzzle. No, aha, takže... Nie, treba. Nie. Už chápem. To nechápem. Ale... Čo? Toto je dosť divné. Čož ne? Jaj, takto? Hej. Čo s tým? Ja to chcela si nedať. Tak. A tak. Nič. To sám ani neviem, ako sme dali. Lebo ja som to posledné zrobil. Ale hovno. Ale hovno. Veľké hovno. Ale Vádve tam... Jaj. Pardon. Zase! Na tieto puzzle nie sú. Toto je veľmi... Five years later. Nice! Máme to. Ťažšie puzzle ako v Doors. No, takže. No, čo? 14. No, konečne. 14, 15. Si už išiel? Flashlight! Je z mojej baterky. Ty. Pres ho. Čo? Ty ju máš, ja ju nemám. Oli, ja ju môžem aj vyhodiť. Či? Nedávam ju nikdy. Ja som ju vyhodil. Čo? Ty si už išiel? Kde je tá baterka? Bacha, tam môže byť... monštra.
Ja neviem, ako sa s nimi... Čo? No ja som šiel. Ja sa bojím. My budeme hľadať keycard. Skrič, taký skrič by to nerobil. Kde si? Neboj. Nič mám. Mám keycard. A tu si! Naspäť. Tu som. To ma baví táto hra. Pozri, shit. Ne. Pozor! Ty vole, som sa zľakol. Oh, Ja som si všimol, že hello. svetla. No. You died. What a Som change. nevedel. We haven't met before. 5 years later. No, takže ľudia, poviem vám tak, že strašne otravné. Hra sa volá Pressure, dávam do popisku vám asi. Ja už vlastne viem, ako dávať do popisku. Nie, to je iba na privez notne. Dajme skip. Znova. Daj skip. To by sa malo... Ja niečo mám a neviem, čo to je. Ja fakt neviem, čo to je. Niečo mám, Oli. Toto. Neviem, čo to je. Neviem, čo to je? To není flashlight. Čo je to? Zbraň! To bude asi niečo proti človeku. Alebo možno je. Mačké zvieraty majú rád. Dokonca aj národ nemá rád svetlo. A nechcú spíte sú na svetlo. Počkej, keď budeš toto klamať, tak budú trošku hejty. Som išiel, ne? Musím vždy si povedať. Som radšej to není hejt. Tak to bolo šťastie, že tam není ten film. Ja som to Ja to je voda. Hej, prečo nedávate takú miestnosť, kde ani nevieme čo? A ja. Čo? Asi pod vodu máme ísť a podplávať to. To ma nenapadlo. Som na druhej strane. Tam vidíš za svetielka. Už som išiel hore. Ľudia, môžete nám napísať tie triky do komentárov, lebo Čo ma strašíš? a čo som ja mal vedieť, však blikalo svetlo. Počuješ toto? Ja sa potapanem. A tu 11. Hej, som 11. Ideš za mnou. Bože!
Není! Tak už aj pod vodu môžu ísť. Môžeme ísť von pod vodu. Ty si už šiel? Ešte koľko budeme pod vodou? No, však chápem, že sme po topenej časti, ale to som to šli. Dobre, nemá ani cenu podľa mňa toto preskúmať. Hej! To je sík alebo čo? Sík pod vodou. 15. Blikalo. Na červeno. Aha. Tu je len jedna. To sa doní, ne? Už si v nej. Aha. To je ona? Myslím, že ide bez teba. Čo? Prečo? Lebo svetilo to na červeno a nie na bielo. Nemlaskaj. Som na 17. Ja som tu tiež. Bože. To zľako. Kde sme? Držka. Hore. Kde? Hore. Si tu? Vidím. Kde si? Kokos, kde si šiel? Hore. Tu som. Tu hore, ne? Kde? Ty kokos. Už som. No, konečne. No, von. Kde som si nevšimol tejto? Počkaj. Kde si? Tu je voda. No, čo? Ne, pozor. Ne! A ty si? Poď. Bacha na to! Koľko máš životov? Ó, chudák, máš 70. Chudák, to sa... Tak u nás si zanechajte ček. Čo? Rozumiem ti, vieš. No bože. Čo mi? Monstrum! Hej, počuj ma, to bolo šťastie, že som našiel tieto dvere. Ja toto fakt neviem na čo. Napíšte mi do komentárov, keď teda ich budem mať, lebo Oliver má pár rokov. Pár je u mňa 5. My sme na 24, Oli. No pokaď. Prosím, nechaj ma žiť. Tu je ten monštr, choď vyskúšaj to. Nie. Nechoď, nie, chcem ísť ešte hore. Je to hrané prvýkrát, tak chcem to preskúm, aspoň ja. Neviem. Čo to? Dvere. Hej, tak to... Čo by sa stalo, keby sme... Hej, Oli, máš málo životov. Nie, tu nie... Dobre, osnoň sa. Kde pôjdeš ty? Ja neviem. Ja si to umrem. Použi toto. What? Nevidím. No, tak to je super. Nevidím. Ja reálne... Ja nehýbem kameru. Berem späť, halt tu je. Či halt, hide.
Ventiláčka, ja mám pocit, že tu bude teraz ten shop. Aspoň si myslím. Aha, to som si myslel. O, pozor! No tak to strhaj. Ne, nepozeraj. Neviem, čo sa deje. Co vyrač? Oli, nájde si skriňu. Si? Ty si tam, kde sme boli? Nie, ja som išiel do inej miestnosti. Neboj sa, ťa počuť. Musím byť za teba. Lebo to je sa veľká miestnosť. No, počkaj, tam, kde si. Išiel si nejaký... Tam toto. Hej, robím. Svetlo není. Pobere Boha! Ježiš, ja som to zabol. Ale... Dostal si jumpscare. Nemusím, nemôžeš, lebo dostaneš jumpscare. Dobre. Svetlo nie! Vypila som mi baterka. Tu si robí srandu. Lebo tak bolo čarné. Tu... Ne. Si robí srandu. Táto hra ma baví aj viac ako Doors, toto musím, lebo tam akože nuda. No sorry. Ne. Tak však si ho narovnal. To čo je? Mám takú zaujímavú baterku. Mám pocit, že blikalo. Vidíš? Pane Bože, to čo je? To je táto ja viem! To je dobré, nekonečný zdroj svetla. A tam tá prvá vec je asi proti monštram. 36... Myslím, 39. Ja teraz neviem. 30. No tak, dík, sú tu 38. No, asi jumpscare. I just want to paint. Pardon. On si chce len malovať? Hej. Ty kokos. 38. No. Wow! Už to točíme pol hodinu. No. Aha. Ježiš. Tak to je bolo šťastie, že... Toto by babka nemohla hrať. Jezu. My dvaja. No. A to je... Toto je isté, čo máš pri 18. No a dobre. Ale chcem medkit. Viem, že tu je. Však mám len 30. Tu už tak budem hľadať. Každý. Mohol si ma... Aha, vlastne si nezomrel. Len zase v Doors ma tu mytol. Dobre, tak asi táto hra je už niečo... Inakšie. Hej. Lebo... Sú tu dobré puzzle, musím uznať. Dobre, pán.
to nie sú dve. Zase to. Idem brevať. Však ja som tu sám reálne. Tak to si nás. Nice. No, čo ty? Dal som to. Čo to je? Čo to je? A to je aký? Kávový. Daj si. Keď ty máš radovkovú, nech sa páči. Kofej, ja. No daj, skúsim. Tak v tomto videu vidíte aj taste. Je to z 10. Nie je to zle. Máme to aj za Dal som to. Ale dobre to je. Hra? Aj ten zvuk. No je to, čo sa tu deje s mojím tým. Takže Podľa toho, koľko máš hapek, tak podľa toho máš aj nás. A tuto, ty by si toto asi, ty by si sa, stratil by si sa podľa mňa. V realite. Myslím aj v hre. Čo to? Nemal si ísť do skriňa. Musel som! A to čo? What was it this time? Tu sa dočítame, že čo, hej? Absolutne ničomu nerozumiem skoro. Musí to zaujímať. Však, a čo mám asi robiť? Už nemôžem nic. No tak, môžem toto úplne iné. If, okay. Be prepared next time. It'll be back. Kde máš mobil? Jak sa keď táčia začala. Dve. Lebo točím strašne dlho a keď chcete druhú časť, no prosím aj nie určite natočené, ale si odporte na zlato, keď chcete vidieť podobné videá. Samozrejme, dajte lajkový game, budete mať no na ten game, no v popisku sú nikdy, že dávam, no to je to je čo je veď ten že som veľmi dobrý kanál určite a ďalšie videá